Areál sobranských kúpeľov znova po roku ovládli krásne a pracovité kone a ich šikovní a obetaví furmani. Obľúbené furmánske preteky v nedeľné popoludne prilákali množstvo divákov zo Sobraniec i širokého okolia. V akých disciplínach si furmani zmerali svoje sily a aká bola atmosféra na furmanských pretekoch 2015, sa dozviete už o chvíľu. Detský spevácky zbor Pro Muzika Magnolia sa počas leta zúčastnil speváckeho turné v Spojených štátoch amerických. Na prestížnej svetovej súťaži Serenade Choral Festival vo Washingtone získal v medzinárodnej konkurencii absolútne víťazstvo. História sobranského regiónu je dlhodobo spojená s poľnohospodárstvom a lesníctvom. Furmani a ich kone zdolávajú boj s prírodou už stáročia. Ťažká práca v lese tu zvládne len pravý muž a jeho zdatný kôň. O zachovanie furmanskej tradície a jej priblíženie verejnosti sa každoročne pokúša aj mesto Sobrance organizovaním súťaže furmanov. Furmanské preteky 2015 sa aj po štvrtýkrát uskutočnili v príjemnom prostredí areálu sobranských kúpeľov. Na pretekoch sa zúčastnilo 8 furmanov zo širokého okolia a spolu si svoje sily zmeralo 9 párov koní. Myslím, že účasť je veľmi dobrá, nakoľko 2 ročníky dozadu bolo veľmi zle počasie, bo pršalo dosť veľmi. Odozva je taktiež dobrá, ľudia sú zvedaví, čo som prekvapený, ako v terajšej dobe, lebo mladí nemajú veľmi záujem o kone. Počas furmanského dňa si diváci mali možnosť pozrieť, ako si jednotliví furmani rozumajú so svojimi koňmi, s ktorými dennodenne pracujú. Ich zdatnosť a poslušnosť otestovali v 3 súťažných disciplínach. Tak tá prvá disciplína bola viac menej na taká rýchlostná s tým vozom a o to, jak koníky počúvajú toho furmana, hej, jak sú zohratí. No, taktiež na to nadväzuje aj tá druhá disciplína, tam je to tiež o tej poslušnosti, na tú presnosť, ako sa kone správajú, ako vedia poslúchať, keď mu povie furman krok iba má urobiť, tak urobí iba krok. Lebo ktoré koníky, alebo keď je nový koník nejaký, tak je problém, hej, je treba ho učiť, aby... A tá súhra tam musí byť v prvom rade. No a teraz príde tá tretia kráľovská disciplína, je silová, tam si uzmerajú koníky sily. Práve táto najťažšia disciplína bola nielen skúškou sily koní, ale preverila sa aj zručnosť furmanov na slalomovej dráhe, po ktorej kone ťahali kmeň stromu. Obdivuhodné výkony ušľachtilých zvierat a ich furmanov boli po každej súťažnej disciplíne vyhodnotené. Súťažiaci si prevzali ocenenia priamo z rúk primátora mesta Pavla Džurinu a poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky Ľubice Roškovej. Koníky som vnímal od svojho raného detstva. Mám k ním veľmi dobrý vzťah. Stále som obdivoval tieto zvieratá. Obdivoval som ľudí, ktorí s nimi robia, to už či furmanov alebo kočišov. Obdivoval som na týchto zvieratách predovšetkým húževnatosť, pracovitosť, to, ako dokázali počúvať tých, ktorí ich mali na starosti, či kočišov alebo furmanov. Sú to zaiste zvieratá, ktoré si zaslúžia našu pozornosť a obdiv. A som veľmi rád, že sme dnes dokázali nadviazať na tú tradíciu, ktorá tu vznikla pred 4 rokmi, že v nej pokračujeme a verím, že v nej budeme pokračovať aj v budúcnosti. Som veľmi rada, chcem sa poďakovať za pozvanie pánovi primátorovi a organizátorom tohto podujatia, lebo aj keď to nie je prvýkrát, takéto podujatie, ja som tu dnes prvýkrát. A veľmi sa mi to páči, nikdy som nevidela tie kone tak zblízka pri práci a myslím si, že spolupráca koní a furmanov je veľmi dôležitá, ale zároveň aj vidno, že je to veľmi ťažká práca v tom lese, pretože keď si nerozumejú a neposlúchajú na prvý pohľad alebo na prvý pokyn, tak je to potom veľmi zložité pre jedného aj pre druhého. Preto si túto prácu veľmi vážim a veľmi sa teším, že Sobrance tej tradícii, ktorá tu má určite hlboké korenie, lebo ľudia v lese pracujú, poznajú les, mali kone a vždycky s nimi vychádzali, že sa tu udržiava a že táto tradícia ostane aj pre tie mladé pokolenia a tie deti, ktoré tu vidíme, určite niektorí z nich bude pracovať v lese a bude možno pokračovateľom dnešných furmanov. Organizačne mal aj tento rok preteky na starosti Jan Pliška, u ktorého sme zisťovali, či je tento vzťah ku koňom a furmanskej práci dedičný. Myslím, že áno. Hej, jasne. Ako týchto furmanov, čo tu poznám, tak môžem povedať priamo, že každý z týchto, čo tu je, zvlášť tých mladých furmanov, je otec furman.
alebo starý otec. Hej, takže stále to prechádza na pokolenie. Okrem furmanského preteku bol pre návštevníkov podujatia pripravený aj sprievodný program. O ten sa postarali folklórne súbory Mihaľovské nevesty a Koňušane. Pre najmenších odvážlivcov spomedzi detí boli k dispozícii jazdy na koníkoch. Detský spevácky zbor Pro Muzika Magnolia sa počas letných mesiacov zúčastnil speváckeho turné po Spojených štátoch amerických. Pobytu za Veľkou mlákou sa zúčastnilo takmer 40 detí. Zemplínske teleso so svojím programom vystúpilo aj na prestížnej svetovej súťaži Serenade Choral Festival vo Washingtone spolu s ďalšími zbormi z Európy, Spojených štátov, Austrálie, Kuby a Kanady. V tejto medzinárodnej konkurencii náš zbor získal cenné víťazstvo. Pobyt USA považujem za jeden z najúspešnejších a najskvelejších našich takých projektov, akých sme doposiaľ mali. Naozaj toľko nádherných zážitkov a toľko skvelých ľudí, ako sme stretli na tomto zájazde, tak myslím si, že sa to ešte nestalo. Na festivale sa spevácky zbor predstavil sakrálnymi i svetskými skladbami. Predstavili sme sa skladbami, ale aj folklórnymi tancami, s ktorými sme vystupovali hlavne v Lindene, v Pittsburghu a v Johnstowne. Pripravovali sme sa asi od januára a tie skúšky boli dosť náročné a čím to išlo bližšie, čím sa tá súťaž blížila, tak to bolo náročnejšie. Po súťaži prišli na rad koncerty, kde už dostali priestor aj ľudové piesne a tance zo Slovenska. Zemplínčania odetí v ľudovom kroji sa s nimi predstavili v Johnstowne, Lindene a Pittsburghu. Z pobytu v Amerike si mladí talentovaní speváci priniesli množstvo zážitkov. Súčasťou tej súťaže, o ktorej už myslím si, že verejnosť vie, že sme vyhrali prvú cenu vo Washingtone na svetovej súťaži, bolo aj niekoľko iných pobytov. Najprv sme boli 3 dni v New Yorku, prezreli sme si New York, psychicky sme sa na súťaž pripravovali, takže mali sme vyhliadkovú plavbu loďou, ktorú si deti, myslím, že veľmi dobre užili. Tak Amerika bola úžasná. Priniesli sme si veľa zážitkov. V podstate už samotný New York, obrovské mesto, obrovské mrakodrapy, iní ľudia, videli sme Sochu Slobody, Empire State Building, ale aj napríklad Brooklyn Bridge. Zbor mal čest sa zúčastniť alebo reprezentovať aj Slovenskú republiku na Arlingtonskom cintoríne, čo je vlastne americký národný cintorín, kde som ja ako predstaviteľ zboru spolu s kamarátom z austrálskeho zboru niesli veniec na zdanie úcty alebo vďaky všetkým vojakom, ktorí padli vo vojnách. Amerika bola skvelá, veľmi sa mi tam páčilo. Máme kopu zážitkov, videli sme Sochu Slobody v New Yorku, potom spívali sme aj na Times Square. Strava, tak spočiatku sme chodili iba do tých fast foodov a bola to taká originál americká strava, ale keď sme prišli do Lindenu, tak nás dosť prekvapilo, že tí, u ktorých sme bývali, tak nám pripravili kuraciu polievku, rezne. Návrat domov mal neopakovateľnú príchuť. Na mladých spevákov čakali desiatky rodičov a príbuzných, ktorí sú na nich právom hrdí. Bez ich podpory by to ani podľa ich slov rozhodne nešlo. Za všetko by sme chceli poďakovať našim rodinám, ktoré nás podporovali, a hlavne našim rodičom, ktorí nám umožnili takýto veľký výlet a hlavne dovolili. Po 2 mesiacoch voľna žiaci a študenti znova zasadli do školských lavíc. Aký bol začiatok školského roka na základných školách v Sobranciach? Na aké novinky sa môžu žiaci tešiť? Koľko voľných dní im dopraje nový školský rok a aké výzvy sú pred vedením škôl? Dozviete sa už na budúce. Poslanci mestského zastupiteľstva rokovali aj v závere augusta. Problémy s parkovaním, vypustenie bazéna na mestskom kúpalisku či chýbajúca mestská polícia. To sú len niektoré z tém, ktorými sa poslanci na 10. zasadnutí mestského zastupiteľstva venovali. Viac podrobností v Sobranskom magazíne už na budúci týždeň. Dovidenia.